Ahojte, dneska máme sobotu 10.2. a my jsme se rozhodli vyrazit na taký mini výlet do Westfieldu Chodov, protože chceme jít do Galaxie barev, což je vlastně taká výstava, expozícia so světelnými efektami. No a určitě vás zobereme za sebou. Tatínku, dělej na nás kuk. Tak my už jsme nějakou chvilku doma a mě napadlo to kratičko zhodnotit. Galaxia barev je v rámci Westfieldu Chodov, v rámci nákupného střediska v Prahe. Je na prvom poschodí a vlastně to vstupné nastalo okolo nějakých 700 korun s tím, že za děťa jsme neplatili, takže to byla vlastně cena za dvoch dospělých. Na začátku nám dali taký bielý deštník a na začátku tej celej dráhy házal taký efekt, jakože tie svetla tam na neho svietili a vyzeralo to veľmi pekne. To, že bol potrebný iba na začátku tej cesty, to sme sa dozvedeli až neskôr, pretože sme si ho celú dobu za sebou tahali a potom sme zistili, že tam tie ďalšie svetelné efekty už vlastne s tým deštníkom nesúvisia. Ale to nevadí. Asi najviac Elinku bavilo kývadlo za svetlom, na ktorom sme strávili strašne dlho. A asi najmenej ju bavila čas vlastne, kde bola taká ako projekcia robotov a kde sa rozprávalo o nejakej histórii až do dnešného dňa, tak to ju tak trošku desilo. Popravde, ako boli tam aj také ako momenty, ktoré nemyslím si, že by boli pre malé alebo úplne tie malinké deti. Takže odtiaľ sme dokonca aj skôr odišli, pretože sa toho bála. Ale inak to bolo veľmi pekné. A hneď tam pri vchode je ďalšia časť, kde si môžete malovať na plátno. Práve napríklad aj tou metodou toho kývadla, ktorú sme si skúšali v tej takej svetelnej podobe, tak tam je proste normálne s farbami. Môžete si dokonca vymalovať ten obraz a zobrať si ho potom domov, čiže kúpiť si ho, ale v tej časti sme teda neboli. Boli sme iba teda v tej, s tými svetelkami. Takže, ak by som to mala zhodnotiť, tak bolo to pekné, bolo to super. Na mňa teda trošku drahý vstup, jak hovorím, nejakých 350 na osobu. Ale boli sme tam všeho všudy, ja neviem, nejakú 3/4 hodinu, akože ani nemoc dlho. Ale myslím si, že Elinka si tam našla nejaké svoje časti, ktoré si užívala. Bola tam aj obrovská skluzavka do kuliček s takou svetelnou animáciou, takže z toho bola odvarená a celkovo také rôzne svetelné a zrcadlové ilúzie, takže určite to stojí za to vidieť. A som rada, že som vám mohla dať takto prostredníctvom mojeho vlogu takú krátku recenziu. Zas a opäť tu mám okienko tipov.
Tentokrát je to na tuto čokoládovou kouli od značky Zamosej. Tu jsem dostala na narozeniny jako darček, takže to by som teraz chcela vyskúšať, pretože boli veľmi pilní a targetovali ma na Instagrame veľmi usilovne a vypadalo to celkom cool. Takže som rada, že som dostala tento darček a práve by som si to s vami chcela urobiť. Postup je jednoduchý, mám si ohriať mlieko, potom tam položiť vlastne tú kouli a potom si vychutnať nápoj. Takže vypadá to hodne, hodne easy. Tá koula vypadá takto. Ale majú samozrejme aj varianty s čokoládovou koulí a rôzne sa tam obmienia vlastne to, čo je vo vnútri, od marshmallow po nejaké ako cereálie. Takže poďme si to vyskúšať a sama som zvedavá, aký nápoj z toho bude. Napísali tam koľko mlieka, takže asi záleží, aký hrneček máte, ale každopádne ja odhadujem toľkoto. A teraz sa pozrieme velice detailne, ako sa tam tá čoko koule rozpustí. Dolejme trochu mlieka. Tak neviem. Bolo to mlieko málo zohriaté? Nic moc sa nedeje. Rozpadnutí koule se nekoná. Aha. No, toto je konečná poloha, kde mi to zastavilo. Kebyže toto vidím na Instagrame, tak si to asi nekupím. Mám schválně dám video, ako to tam vyzeralo, ako sa to pekne všetko vyluplo na povrch. Toto je taký hodně zpomalený proces rozkladu čokolády v mlieku. Ale verím, že chuťovo to bude výborné, takže ďakujem ešte raz za darček a skúsim to ochutnať, aké to teda je, ale toto je teda výsledok, čokoláda sa rozpustila, je to, no, ešte nie, ale určite to je v procese a takto nám krásne vyplavali marshmallowky na povrch, tak to ideme ochutnať. Akože čokoláda dobrá, je to také super nasládlé mlieko. A myslím si, že to splnilo účel, pretože to je také na povrchu krémové, díky těm marshmallowům a v podstate je to biela čokoláda, takže chuťovo asi splnilo očakávania. Ten efekt som trošku čakala lepší, že práve ako pukne, že to krásne vyplave, čož je vždycky všade na tých Instagramoch. Ale myslím si, že ako taký efektný dárek je to velice dobrý nápad, takže tento typ posúvam ďalej a aby ste chceli niekoho obdarovať takouto srandičkou, tak určite kliknite, opäť vám dám odkaz do popisku videa. Ja by som mala pre vás jeden tip a to síce na lak na nechty, pokiaľ si lakujete nechty sami doma. A to konkrétne na tento, pretože toto už je stav po asi 4 dňoch, 4-5 dňoch. A ja celkom často umývam riad v rukách a robím rôzne domáce práce, takže pokiaľ lak vypadá takto po 4 dňoch, tak je to za mňa úspech. A teda ten tip je presne na túto značku Nobea,
Sú to laky, ktoré majú na notine. Stojí okolo nejakých 70-80 českých korun. A tento je v odtieni rúž. A ja som si práve, dostala som teda tip na to, aby som si to vždycky prelakovala takýmto priesvitným topcoatom, takže som si kúpila aj ten. No a toto je vlastne výsledný efekt, takže pokiaľ chcete, aby vám lak vydržal fakt dlho, skúste túto značku. A ak sa vám páči tento odtieň, tak neváhajte práve kúpiť tento odtieň rúž. Ja vám na neho určite pridám popisok do odkazu videa. No a schválne mi potom dajte vidieť, či sa vám tiež tak páčil ako mne a či vám tiež tak dlho vydržal. Ja som z neho teda naozaj nadšená. No a tento vlog bude očividne plný tipov, pretože tu je ďalší. Ak hľadáte difuzér, tak vám chcem veľmi doporučiť túto značku Siguro. A chcem ju doporučiť hlavne z toho dôvodu, že mám pocit, že fakt prevonia veľmi veľkú miestnosť, prevoniajú veľmi rýchlo, veľmi príjemne. A čo je super, že hlavne v jeho okolí nezostáva žiadny mokrý flek, nerobí to proste vôbec ten mokrý povrch, jak sme zvyknutí, alebo sme boli doteraz zvyknutí. A naopak funguje na takom mechanizme, že tú vodu vracia naspäť do toho prístroja. Takže navyše celkom pekne vyzerá, mení takto krásne farby. Takže ak hľadáte difuzér, určite tento môžem doporučiť. No a ako vždy, odkaz na nej vám nechám do popisku videa. Ahojte, dneska je už pondelok a ja som sa rozhodla, že k vám prehovorím trošku na vážnejšiu notu. Vlastne stále to súvisí ešte s nejakými novoročnými predsavzatiami, o ktorých som rozprávala v minulom videu. A ja som vlastne na začiatku roka čítala jeden príspevok od jednej známej, ktorý dala na sociálne siete s tým, že namiesto toho, aby sme si kladli nejaké ciele, ktoré sú proste nereálne a ktorých sa stejne nebudeme držať, tak by sme si mali dať ako cieľ to, že budeme chodiť na preventívne prehliadky a kontroly k doktorom z rôznych oblastí, pretože práve takáto preventívka jej minulý rok zachránila život. Takže vo mne tento príspevok celkom silno zarezonoval a tiež som si vstúpila trošku do svedomia a hneď som si naplánovala čo najviac preventívnych prehliadok, čo najskôr. Môžem povedať, že naozaj pravidelne chodím na gynekologické prehliadky, na zuby a letos som si povedala, že určite musím ísť ešte aj na mamografiu, ktorá je taká ako must have špeciálne pre ženy a je pravda, že tu som za posledné roky trošku odbývala, ale proste tieto tri veci fakt jeden pravidelne a myslím si, že je to to najlepšie, čo človek môže urobiť. Väčšinou, keď si púšťam aj rôzne iné YouTube videá alebo vidím nejaké príspevky na sociálnych sieťach, tak veľa slečen sa vždycky chváli tým, že si proste zarezervovali zrovna nejaké miesto na práve v manikúrovom salóne alebo proste, že boli u kaderničky a takto. A ja si hovorím, že keď človek nájde na takéto veci čas, tak určite by si mal nájsť aj čas na to zájsť si proste k doktorovi, aj napriek tomu, že tam proste strávi niekoľko minút s tým, že tam čaká. Ale stojí to proste za to a toto by malo byť to, čo sa má ako naozaj propagovať a na čo by ľudia proste mali fakt chodiť, pretože chcú. Takže vstupte si do svedomia aj vy a buďte teda ako ja a naplánujte si rovno potrebné preventívne prehliadky, ktoré ste možno za poslednú dobu tak trošku vypúšťali. Myslím si, že vaše telo a zdravie vám poďakuje. Takže koniec tohoto vážnejšieho bloku a my sa ideme vrhnúť do ďalšej časti vlogu. Whiskey every night. The room is lit with candles and a fire in your eyes. We are lace and leather as I lay by your side. I know I want you here.
I just don't know why. The only way I can survive. Coffee every morning and whiskey every night. Blow the candles out and think about my life. How did I get here? And where am I going? He's a beautiful man, but I know that I don't love him. The only way I can survive is coffee every morning and whiskey every night. Coffee every morning, whiskey every night. Stuck in this routine, but it doesn't. Twinkle, twinkle, star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star. We ain't care, Bobby. How I wonder what you are. Takže dobré ráno, já jsem se vám celkom dlouho neozývala, ale myslím si, že dneska to stojí za to, takže znovu zapínám kameru, protože jsme na cestě do Šestajovic u Prahy, konkrétně do svíčkárny, mídlárny, čokoládovny a minifarmy Rodas. O tomto městě jsme už počuli docela dlho, alebo teda často, a velmi jsem se tam chcela jít pozrieť, takže dneska je ten deň. Z okolností možno pôjde aj moja kamarátka so svojou dcerkou, takže by to mohlo byť fajn. No a my sme naložení. Dneska je už vlastne nejakého 2.3., takže docela dosť odskok, ale počasie je celkom fajn. Dneska má byť dokonca okolo nejakých 10 stupňov, občas tu vykúkuje slnečko, takže si myslím, že to bude úplne ideálka na tento výlet. Takže my jsme na cestě, no a chceme vám to určitě ukázat tiež. Tak máme krmení, kyblíček. Daš ahoj, Anetce. Ahoj. Tady máš počku. Tady ho máš. Taky. Tak. Dáme mlíčka. Už má hlad kravička.
kombinace prasátek a koziček. No chce mlíčko, broučku, no nechce popcorn. Tak ja vás vítam naspäť z výletu a ako vždy po výlete, tak aj teraz mám pre vás také krátke zhodnotenie, aby ste aj vyvedeli, čo od toho čakať. Tak začnem asi tým, že vstupné bolo nejakých 150 korún. Na to, že tam bolo toľko vecí, ktoré sa dali robiť, si myslím, že to bolo veľmi nízke vstupné. Ešte navyše, vy ste vlastne v tej cene mali také dárkové poukazy, za ktoré ste si mohli kúpiť krmenie pre zvieratka. To znamená, že v podstate, keď ste zaplatili tých 150 korun ako vstup, tak ste si tým pádom kúpili krmivo za 150 korun, čo už mohol byť buď popcorn, alebo mliečko pre kravy, alebo mliečko pre kozy. A to bolo také celkom roztomilé, pretože vlastne sme to dostali vo forme takej flaše s takým dudlíkom a bolo strašne roztomilé sledovať, ako vlastne tie kravy a kozy sa napájajú proste cez tú flaštičku. Čo sa týka zviera, tak tam mali trošku menší výber, ale to sme tak nejak dopredu vedeli. Mali tam proste takú klasiku kravy, kozy, slepice, králičky a kachny, ak som to ešte nepovedala. Ale aj napriek tomu to bolo strašne fajn, vlastne tým, že ich tam človek ako mohol krmiť všetky z nich a hladiť si ich, tak to bolo vlastne, tak to vlastne vôbec nevadilo, že ten výber bol takto malý. V tom areáli ešte zároveň bolo aj také menšie detské ihrisko, nejaké plastové traktory, takže deti si tam mohli jazdiť. No a bufet tam bol, prodejná, kde sa dali kúpiť vlastne všetky tie hotové veci, čo sa tam robia, to jest sviečky, čokolády, rôzne handmade veci a tak ďalej. Zároveň tam boli miestnosti, kde sa dalo tvoriť z čokolády, dalo sa tam tvoriť nejaké vlastné sviečky. A tak, do týchto častí sme ale nešli, pretože už sme boli trošku unavení, respektíve už sme mali hlad a chceli sme sa staviť ešte v jednej reštaurácii na obed. No ale myslím si, že by to bola dobrá príležitosť sa tam vrátiť a treba sa absolvovať si nejakú výrobu sviečok alebo čokolády alebo tak. Takže ja to týmto posúvam ako tip ďalej určite, ak bývate v Prahe alebo kúsok od Prahy, tak sa tam stavte. Majú dokonca aj 3 pobočky ďalšie, ak sa nepletem, jedna je v Plzni a druhá je snad v Mladej Boleslavi. Takže sa proste mrknite na ich web a určite to doporučujem ako skvelý program pre deti aj dospelých. Tak a týmto záberom sme sa dostali na koniec tohoto vlogu, takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, tak ako na konci každého vlogu, že ste sa dopozerali až sem. A ak sa vám ten vlog aspoň trošku páčil, tak mi neváhajte nechať like. A ak chcete vidieť ďalšie video odo mňa, tak zakliknite aj odber. Určite ma poteší aj akýkoľvek komentár, takže neváhajte a píšte dole pod video. No a ja sa budem na vás tešiť zase u ďalšieho videa. Tak sa majte krásne, ahoj!